Poďme sa dnes porozprávať o vitamínu D. Prečo toľko ľudí trpí nedostatkom? Ako to celé napraviť? Čo spôsobuje, aké sú symptómy, keď trpíte nedostatkom? A prečo by sme ho nemali nazývať vitamínom, ale hormónom? Tak poďte so mnou a pozrieme sa na to spoločne. V prvom rade, keď trpíte nedostatkom vitamínu D, tak budete cítiť únavu. Môže spôsobiť rednutie kostí, alebo pomáha pri strebávaniu vápnika. Môžete mať problém s plodnosťou. Niekedy stačí si doplniť vitamín D a nebudete mať problém s otehotnením. Takisto posilňuje imunitu. Pomáha predchádzať rakovine. Ľudia, ktorí už rakovinu dostali, začnú užívať alebo začnú si doplňovať vitamín D, tak zabraňujú šíreniu metastázy. Tak vidíte, aký je dôležitý, aby ste mali dostatok vitamínu D. A teraz poďme na to, že prečo by sme ho nemali nazývať vitamínom, ale hormónom.